Čaute všetci, vítam vás pri novom videu, no a dneska tu máme klávesnicu, ktorá zaujme jej dizajnom, ale aj jej funkciami. Ide o klávesnicu Redragon Nova K709HR Rapid Trigger, je to celkom akože dlhý názov. No a dneska si ju unboxneme a potom vám poviem každý detail o tejto klávesnici, pretože je táto klávesnica dosť rozdielna od tých, čo som tu mal minule. No a ja strašne ďakujem Redragonu, že mi túto klávesnicu poslali a myslím si, že rovno môžeme ísť na to. Ako prvú vec tu máme krabicu a naozaj si môžeme všimnúť, že Redragon sa snaží pôsobiť nie lacno, že naozaj je to balenie celkom profi. Naozaj to vyzerá veľmi pekne, no a potom zozadu tu máme ešte aj popísané vlastne všetko o tej klávesnici, ale ja som tu dneska od toho, aby som ju unboxol a naozaj ukázal pravú krásu tejto klávesnice. Inak keď vás bavia tieto unboxing videá a chceli by ste ich tak vidieť viac, alebo možno aj s nejakými inými produktami, tak mi určite napíšte do komentárov, že aké produkty by ste tu chceli vidieť. Takisto dajte ešte aj like a odber, pretože za chvíľočku už sme na 9000 odberateľoch. No a poďme už rovno na to. Prvá vec, čo podľa mňa veľa z vás zaujíma, je cena tejto klávesnice. No a na oficiálnej Redragon stránke stojí táto klávesnica 48 €, čo si myslím, že na to, čo táto klávesnica dokáže, je ešte celkom málo. Ešte tam prebiehajú aj nejaké vianočné zľavy, takže choďte na Redragon stránku a kúpte si nejakú klávesnicu. Poďme si ju teda unboxnúť, už tu mám pripravené aj nožnice. Dobre, pásku som už odstrihol, takže môžeme si otvoriť rovno krabicu 3, 2, 1 a vyzerá to nejako takto. Toto je prvý dizajn klávesnice, ktorý tu mám, že je zabalený takýmto spôsobom. Zatiaľ všetky tie klávesnice, čo som tu mal, boli zabalené v takom vrecúšku. A ja si osobne myslím, že to vyzerá veľmi prémiovo. Dobre, takže dáme si ten plast dole, ten si môžete, ja neviem, vystaviť, keby ste chceli. No a teraz sa nám tu vo vrecúšku už nachádza samotná klávesnica. Ja si ho zatiaľ vyberiem von, pretože sa ideme pozrieť na ďalšie príslušenstvo, čo sa tu nachádza. Ostatné príslušenstvo máme pod týmto, pretože je to takto pri každej Redragon klávesnici. A za mňa je to akože naozaj celkom cool, pretože aspoň vám to nezaberá miesto v tomto priestore, kde je klávesnica a je to proste celkovo také clean. No a čo sa nám tu teda nachádza? Takže otvoríme to, no a môžeme tu vidieť tri veci. Poďme na to rovno postupne. Najprv tu máme USB-A na USB-C kábel, ktorým sa zapája klávesnica, takže táto nie je na nejaký Bluetooth alebo dongle, táto je iba na kábel. Potom tu máme keycap a switch puller, keby ste si náhodou chceli vymeniť switche alebo keycapy. No a poslednú vec, tu máme 4 náhradné switche. Keď sa pozriete na ten switch, tak vyzerá inak ako pri klávesniciach, čo som tu mal minule. A je to kvôli tomu, že tieto switche nie sú lineárne, ale magnetické. No a čo vlastne znamenajú tie magnetické switche? Väčšina klávesnic funguje tak, že keď stlačíš klávesu, tak sa tam niečo fyzicky dotkne a vyšle to signál. No a presne takto magnetické switche nefungujú. Vnútri je magnet a senzor, takže klávesnice nesleduje dotyk, ale pohyb klávesu. A vďaka tomu vie, že ako je kláves hlboko stlačený. Vďaka tomu to reaguje úplne okamžite a nemáte tam žiadnu odozvu, takže je to naozaj oveľa lepšie, ako keby ste mali mať klasické lineárne switche. Poďme sa teraz pozrieť na to, že ako tento switch znie. Ako môžete počuť, je to celkom dosť tiché. A poďme už rovno na samotnú klávesnicu, pretože sa na ňu strašne teším. Vyberieme si ešte Redragon nálepky a poďme na to 3, 2, 1, máme ju tu. Keď sa na ňu pozrieme, ten dizajn je za mňa úplne krásny. Je to nezvyčajné od tých klávesnic, čo sme tu mali predtým. Veľmi sa mi páči aj to, ako sú spravené tie keycapy a podľa mňa táto klávesnica je za túto cenu jedna z najlepších, čo sme tu mali. Táto klávesnica má 65%, to znamená, že máte tu šípky a ešte nejaké batny po boku. Tu si môžete zblízka pozrieť, že ako to vyzerá. Prečítam vám ešte názov switchov, pretože to keby vám mám povedať, tak neviem, či sa zapamätám celé. Volajú sa Next Gen Ultra Mech Epic Magnetic Switche a ja si myslím, že sa rovno môžeme ísť pozrieť, ako znie táto klávesnica. Možno je pre niektorých táto klávesnica hlučná, pre niektorých ešte tichá. Pre mňa je to jedna z tých tichších klávesníc, pretože ja mám dosť hlučnú klávesnicu a toto je ešte od toho nič. Ono je veľmi veľká šanca, že táto klávesnica bola najprv hlasná, lenže sa tam nachádza 5 vrstiev, ktoré vlastne tlmia tú hlučnosť a ja si osobne myslím, že to je úplne super. Zadná časť klávesnice vyzerá nejako takto. Máme tu dve nožičky, ktoré sú dokonca protišmykové. To znamená, že keď tú klávesnicu budete mať položenú na stole, tak vám nikam neujde a bude vám pekne držať. A ja si myslím, že si ju rovno môžeme ísť zapojiť. Najprv si musím unboxnúť kábel. Takto nejako vyzerá ten kábel ešte raz blízka. Napájanie máme takto z boku. 3, 2, 1, zapojíme to. OK, začalo to svietiť. Pozrite sa na tie keycapy, aký pekný efekt to robí, no a za mňa je to fakt, že krásne. To je tak super, ja sa iba dotknem toho keycapu a on to instantne napíše. Pozrite, za koľko háčok mi to napísalo, ty kokos. Ja tu sedím už asi 10 minút a proste tu píšem iba random veci, pretože to je tak super feeling. Iba sa dotknúť toho keycapu a ono vám to hneď krásne napíše. Táto klávesnica je teda robená hlavne pre gamerov, ako ste už aj mohli vidieť
chcieť, aby ste mali nízku odozvu a aby napríklad aj vo Fortnite, keď by ste hrali, aby ste nemali nejaký delay pri stavaní stavieb. To isté platí aj pri movemente alebo pri ďalších takýchto veciach. Napíšte mi do komentárov, čo si o tejto klávesnici myslíte. Ja ju teraz budem testovať možno taký týždeň a potom vám keď tak natočím short a tam vám potom celkovo zhodnotím túto klávesnicu. Ale už len z toho prvého pocitu, ako som to unboxol, si myslím, že si ju naozaj obľúbim. Takže práve teraz sa nachádzam vo Fortnite Creative, no a ideme si vyskúšať, že ako sa buildí s touto klávesnicou. Už som sa naučil aj, že ako prepínať módy, takže ja som akože veľmi spokojný. Módy si prepínate, keď dáte FN a potom čiarku, to čo máte vlastne vedľa MK, alebo potom bodku, čo máte vedľa čiarky. Musím povedať, že je to naozaj veľmi príjemné stavať s touto klávesnicou. Je tam cítiť dosť veľký rozdiel oproti tým lineárnym switchom. Aj to, čo sa týka stlačenia, že je to naozaj úplne plynulé, bez delayu a tak ďalej. Hovorím, teraz s ňou budem asi nejakú tú dobu hrať a budem ju testovať, že ako sa mi na nej hrá. Môžem keď tak urobiť aj video, ako som s ňou hral nejaký turnaj, keďže toto nie je taká veľká klávesnica. Nezaberá mi až tak veľa miesta ako 100% alebo 80% a mohlo by to byť celkom ideálne na hranie Fortniteu. A viete čo ľudia, idem si s ňou skúsiť zahrať jedný solo a mohol by som aj vyhrať akože, pretože v minulom videu, kde som unboxoval inú klávesnicu, tak veľa z vás chcelo, aby som zahral Fortnite, tak dneska vám vyhoviem, no a s touto klávesnicou si myslím, že naozaj mám šancu vyhrať. Akože takto ja poslednú dobu Fortnite ani veľmi nehrávam, takže je to také trošku poslabšie, čo sa týka môjho gameplayu teraz, ale akože stále sa snažím aspoň niečo spraviť. Ty odkiaľ máš shotgunu? Zomri. O môj bože, ja som krivý pes. A toto je ešte, že bot, no, jako dobrá. Crack. Dead mám ďalší kill. 20. Jau, do beku. Dobre, tu je koľko hráčov. Vôbec sa mi nepáči situácia, do ktorej som sa dostal teraz. Dobre, tak idem zabiť týchto botov, lebo z toho by som mal dostať niečo dobré, sa mi zdá. Transform into human bill. Tak to chcem, to mi daj. Ja neviem, ja som public nehral, takže vôbec neviem, čo sa deje tuto teraz. Ale je to celkom ako coolové. Fakt mám low gravity takúto. Crack. Dobre, dead, nice. 95 crack. Niekto ďalší sa mi ide, toto nie je dobré, vôbec to nie je dobré. Ako nehrajú tu zle tí hráči v tých publikoch, to som normálne nečakal. Dobre, utekaj aj ty. Crack do bielých. Jau, bráško, podozóny radšej. Dead, let's go. Teraz už zóna bude uberať celkom podosť, takže sa musím rýchlo dostať do zóny. Klávesnica, prinies mi silu, prosím ťa. Len na toho bez ARka veľa nespravím, už nemám ani životy, ani matro skoro. Hopa, už je jeden nado mnou. Let's go, teším sa. Skúsim ísť sem pozrieť, že tu náhodou nič není. A skončil som, GG. Proste, lebo ten jeden ma celý čas pušoval a ja som už nemohol nič spraviť. Nevadí, ale za mňa to bola celkom dosť dobrá hra a určite na Fortnite by som túto klávesnicu doporučoval. No a toto už bude všetko z tohto videa, keď sa vám páčilo. Nezabudnite dať like a odber, už sa blížime k 9000 odberateľom a majte ešte pekný zvyšok dňa, choďte si kúpiť niečo od Redragonu a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Čaute!